Celá ta příprava byla, tak jak si hovoril, v té prievidzi, ta chřipka. Do toho přišly nějaké choroby a ten tým byl taký, na mě působil takým čudným dojmom. Nebyl to ten taký ten teamwork, kde jeden ťahá za druhého. Na poslední chvíli jsem v podstatě vyťahol do nominácie Slováka, který byl v podstatě aj najlepším naším útočníkom, čo jako bol aj ocenený na šampionáte, lebo on predtým v živote nebol v reprezentácii. To mužstvo bolo také, nebol tam rozdielový hráč, ani v tých obrancoch tam nebol taký nejaký konštruktívny obranca, ktorý by vedel podporiť útok nejakou prihrávkou, prienikovou alebo nejakým tlakom. Takže to byl taký čudný šampionát a vyvrcholilo to v podstatě v tom posledním zápase s Němcami, kde my jsme v podstatě prehrávali celý zápas. Hej. A nevyzeralo to s námi dobře, nevěděli jsme se presadit, aj keď tlak tam byl, prečíslovali jsme super a nevěděli jsme dať gól až. Gól pri presilovke, Nemci už potom nestihali, oni im odchádzali síly, v podstate dá sa povedať, že my sme ich ukorčulovali. To bolo všetko v našich rukách, že my musíme s Nemcami vyhrať. Aj preto možno bol ten výkon proti tým Nemcom taký krčovitý, že bol tam ten imperatív, že musíme, no ale podarilo sa, hovorím. Bielorusi z tej trojice, Bielorusi, Nemci, my, tak si myslím, že tí Bielorusi boli najlepšie mužstvo, paradoxne vypadli a my s Nemcami sme boli také vyrovnané mužstvo. Vyšlo len o to, že či sa niekto trafí dvakrát, trikrát a udrží výsledok.